Je piatok 13. mája, nasledujú krátke správy po slovensky. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič za prítomnosti sekretárky pre kultúru Dragany Miloševičovej odovzdal dnes v Starej Pazove zmluvy o financovaní a spolufinancovaní projektov na zlepšenie kultúrnej infraštruktúry a vybavenie kultúrnych zariadení vo verejnom vlastníctve AP Vojvodiny na rok 2022. Vyčlenených bolo 265 miliónov dinárov pre 8 vojvodinských projektov. Predseda Mirovič okrem iného povedal, že sa pokračuje v dôležitej realizácii rekonštrukcie a adaptácie kultúrnych domov, kultúrnych centier a iných kultúrnych stredísk v 8 lokálnych samosprávach, aby sa vytvorili kvalitnejšie podmienky pre prácu. V rámci tejto výzvy obec Stará Pazova dostala 35 miliónov dinárov na rekonštrukciu kultúrneho centra v Golubinciach, pričom na dostavbe sa finančne bude spolupodieľať aj obec Stará Pazova. Predseda obce Stará Pazova Ďorže Radinovič povedal, že vďaka prostriedkom z pokrajinskej vlády Golubince budú mať to, čo doteraz nemali, centrum kultúry, čo podporí kultúrny rozvoj v tomto prostredí. Dnes sa v Belehrade konala schôdza Rady pre národnú bezpečnosť, ktorú viedol prezident Alexander Vučić. Na schôdzi bol prítomný aj minister obrany Nebojša Stefanovič, minister zahraničia Nikola Selaković, ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová, predseda parlamentu Ivica Dačič a ďalší. Selaković po schôdzi vyhlásil, že prezidentovi odovzdal nóty štyroch krajín, ktoré stiahli uznanie tzv. Kosova. Rada pre národnú bezpečnosť splnomocnila prezidenta, aby, keď nastane správny čas, informoval verejnosť, o ktoré krajiny ide. Srbsko týmto gestom chce dať šancu členským krajinám Rady Európy, aby v júni nezačali postup prijatia Kosova do Rady Európy. Najvyššie maloobchodné ceny pohonných môd zostanú v najbližších 7 dňoch nezmenené, a to do piatka do 15. hodiny. Liter eurodieslu stojí 202 dinárov a benzín BMB 180 dinárov, vyhlásili pre Tanjug z ministerstva obchodu. V súlade s nariadením o obmedzení ceny ropných derivátov každý piatok sa určuje a zverejňuje aktuálna cena paliva. V priestoroch Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v Novom Sade sa včera konalo stretnutie Aktív vychovávateliek, ktoré vyučujú po slovensky v materských školách v Srbsku. Zúčastnili sa tu vychovávateľky z Kovačice, Padiny, Nového Sadu, Pivnice, Selenče, Báčkeho Petrovca a aj zo Starej Pazovy. Privítala ich predsednička Národnostnej rady Libuška Lakatošová a spolu s predsedničkou Združenia vychovávateliek Boženou Levárovou hovorili o aktuálnej problematike v oblasti vzdelávania na úrovni predškolskej výchovy. Dôra sa kládol aj na preklad a použitie dvojjazyčnej evidencie v predškolských zariadeniach a na slovenský preklad pracovných listov a metodických materiálov pre deti, rodičov a vychovávateľky. Takéto materiály si vychovávateľky budú pripravovať samé a hotové materiály sprostredkujú na stránku pre vzdelávanie Národnostnej rady do tzv. Okienka pre deti a rodičov. Jednou z ďalších tém bolo aj odborné zdokonaľovanie pre vychovávateľky, ktoré zabezpečí Národnostná rada v spolupráci so Slovenskou republikou. V utorok sa v Novej Pazove začal 9. kamp Diabetes Lídry Srbska v organizácii Diabetologického zväzu Srbska. Okrem iných početných aktivít účastníci sa zapojili aj do tzv. Tour de Pazova, keď sa bicyklami vozili z Novej Pazovy do Starej Pazovy na námestie s cieľom zvýšiť povedomie o dôležitosti fyzickej aktivity. Počas minulých dní absolvovali edukatívne dielne, vďaka ktorým účastníci lepšie spoznali aj samotnú chorobu cukrovku, ale aj sa oboznámili s tým, čo to znamená byť mladým lídrom v oblasti diabetológie, vyhlásil predseda Diabetologického zväzu Srbska Aleksandar Opačič. Počas Tour de Pazova mali všetci úsmevy na lícach a organizátori dúfajú, že sa z toho stane jedna pekná tradičná akcia. Zajtra v Belegiši na športovom ihrisku sa o 17. hodine začne v poradí druhá tzv. Jokiáda. Prvá sa organizovala v roku 2019, no kvôli pandémie bola nútená dvojročná pauza. Ide o program, ktorý sa organizuje pri príležitosti menín mena George, ktoré je v Belegiši veľmi populárne. Organizátorom je Združenie menovcov, ktorého zakladateľom je, ako inak George, George Radakovič, ktorý povedal, že pripravený je zaujímavý, veselý program, v ktorom vystúpia aj známe osobnosti a aj publikum bude do programu zapojené originálnym spôsobom.
V nedeľu 15. mája sa v Sremských Karlovciach bude konať veľké zhromaždenie Srbskej pravoslávnej cirkvi. Zaznamenávať sa bude 100 rokov od znovu zjednotenia všetkých oblastí Srbskej pravoslávnej cirkvi a vyhlásenia patriarchátu. Pri tej príležitosti staropazovský maliar Branko Oreščanin urobil dva obrazy, na ktorých sú znázornené historické udalosti v Sremských Karlovciach. Vznikli tieto obrazy na základe jednej malej fotografie, ktorú dostal z cirkvi, a bolo to pre neho veľkou výzvou znázorniť 18 historických osobností. Ide o obrazy veľkého formátu, pričom jeden je namaľovaný technikou olej na plátne a druhý ceruskou. Autor pri práci spotreboval až 20 cerús. Obrazy budú vystavené vo dvore patriarchátu a ostanú v Sremských Karlovciach ako dar cirkvi. Beh alebo cross RTS-u s názvom Cez Srbsko sa tradične organizoval v dnešný deň. Je to jedinečný beh, pretože v tento deň v celej krajine bežia deti z materských škôl, základných aj stredných škôl, a tak tomu bolo aj v materskej škole Poletárac v Starej Pazove. Zúčastnili sa všetky vekové skupiny a jedným z cieľov je aj poukázať na dôležitý význam fyzickej aktivity. V materskej škole deti denne cvičia s odborníkom na telesnú výchovu aj so svojimi vychovávateľmi. Pre prvé tri miesta v krose boli pripravené aj odmeny, medaily, ktoré deti urobili s pomocou vychovávateľov. No nie víťazstvo bolo najdôležitejšie, ale účasť na tomto športovom dni, ktorý sa organizoval už po 32. krát. Staropazovský verejnokomunálny podnik Čistoťa v druhej polovici mája začne realizovať pravidelnú akciu vývozu nadrozmerného odpadu z domácnosti na území staropazovskej obce. V sobotu 21. mája sa bude vyvážať nadrozmerný odpad z Podunajska, teda Surduk, Belegiš, Staré a Nové Bánovce. 28. mája sa rovnaká akcia zrealizuje v Novej Pazove, Vojke a Krneševciach a o týždeň neskôr 4. júna v Starej Pazove a Golubinciach. Z verejnokomunálneho podniku upozorňujú, že pod nadrozmerným odpadom sa rozumie starý nábytok, malé a veľké spotrebiče, matrace, pece, bicykle, klietky a podobne. Nepatrí tu stavebný materiál, tehly, kamene, štrk či piesok. Pracovníci Čistoče oznamujú, že odpad treba pred domy vyniesť v piatok večer alebo v sobotu do 7 hodiny ráno. V 27. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Fenix 1995 privíta borca zo Sakule. Jednota bude hosťovať vo Vršci a Omladinac odohrá zápas v Rume. V 27. kole vojvodinskej ligy skupina Juh Dunaj zo Starých Bánoviec si odmeria sily v Novom Sade s Indexom, Radničky v Novej Pazove sa stretne s Dolným Továrnikom a Podunavac bude hosťovať v Pečinciach, kde si zahrá s mužstvom Dolný Sriem. A ešte Sriemská liga, Jadran privíta futbalistov z Rumy a Sremac vo Vojke odohrá zápas s Fruškohorcami. V sobotu slnečno, len z rána mierna oblačnosť, ďalej počas dňa slnečné lúče a mierny vietor zo severozápadu. V nedeľu viac oblakov, ktoré sa budú striedať so slnečnými intervalmi, slabý, premenlivý vietor. Víkend bude teplý, meteorológovia predpovedajú 11, 14 až 27, 28 stupňov. A na záver ešte meninoví oslávenci. Vo Vojvodine v týchto dňoch oslavujú meniny dnes Servác, zajtra Bonifác a v nedeľu Žofia aj Sofia. Piatkové správy končia, príjemný víkend želáme.